Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Reality s Ernestom. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá je pre kupujúcich v Žiline veľmi dôležitá a pritom ju veľa ľudí podceňuje. Budeme hovoriť o raste cien dvoj- a trojizbových bytov v Žiline. Konkrétne si porovnáme január 2025 s januárom 2026 a potom sa pozrieme aj na širší dvojročný pohľad od januára 2024 do januára 2026. Chcem vám na reálnych číslach ukázať jednu dôležitú vec. Dlhé rozhodovanie pri kúpe bytu vás môže stať tisíce eur. Nie stovky, tisíce. A čím dlhšie človek čaká, tým viac peňazí mu uteká pomedzi prsty. Začnime tým, čo sa vlastne na trhu deje. Národná banka Slovenska uviedla, že ceny bývania na Slovensku sa v roku 2025 zvýšili v priemere o 12%. Zároveň upozornila, že vo 4. kvartáli 2025 sa medzi štvrťročný rast cien ešte zvýšil na 3,3%. To znamená, že trh nerastol len niekde na pozadí pomaly a nenápadne. Naopak, rastol dynamicky a do nového roka vstúpil bez výrazného spomalenia. Realitná únia to potvrdzuje tiež. Podľa jej realitného barometra bola hodnota ku koncu januára 2026 medziročne vyššia o 12,4%, pričom aj v januári 2025 bol medziročný rast barometra 12,5%. Inými slovami, rast cien nehnuteľností nie je jednorazový výstrel, avšak trend, ktorý sa už dlhšie drží. Keďže ako maklér pôsobím v Žiline a na túto lokalitu sa špecializujem, tak sa poďme pozrieť priamo na byty v Žiline, ktoré sa predávajú najčastejšie, teda na dvoj- a trojizbové byty. Ak sa zameriame na staršie dvojizbové byty v Žiline, podľa realitného barometra Realitnej únie v januári 2025 bola priemerná cena 2995 eur za meter štvorcový a v januári 2026 to bolo 2912 eur za meter štvorcový. To znamená, že podľa týchto údajov medziročne tento konkrétny segment mierne klesol, a to o 2,8%. Skutočnosť je taká, že v januári tohto roka sa fakt trh trochu utlmil. Avšak už od polky februára išli ceny opäť hore. Dvojizbový byt na sídlisku Solinky o výmere 50 m štvorcových som rezervoval za cenu 3340 eur za meter štvorcový. Na túto sumu vyšiel aj znalecký posudok. Oproti januáru 2025 je to nárast o 12%. Pri starších trojizbových bytoch vidíme trochu iný obraz. V januári 2025 bola priemerná cena 2321 eur za meter štvorcový a v januári 2026 už 2789 eur za meter štvorcový. To je medziročný nárast o 20,2%. A to je obrovský rozdiel. Už tu krásne vidíme, že trh sa nehýbe rovnako vo všetkých segmentoch a kto sa rozhoduje len podľa dojmu, ten môže urobiť chybu. A teraz prichádza ešte zaujímavejší pohľad. Realitná únia vo svojom dvojročnom porovnaní uvádza, že v Žiline vzrástli za posledné 2 roky ceny starších dvojizbových bytov o 24,4% a starších trojizbových bytov o 23,7%. To už nie je kozmetická zmena. To je trend, ktorý má reálny dopad na peňaženku kupujúceho. A práve dvojročný pohľad je podľa Realitnej únie presnejší, pretože lepšie zachytáva dlhodobejší trend a nie je tak skreslený krátkodobými výkyvmi. Poďme si to preložiť do normálnej ľudskej reči. Čo znamená rast o 24,4% pri dvojizbovom byte? Ak by ste v januári 2024 kupovali starší dvojizbový byt v Žiline a dnes by ste kupovali rovnaký typ bytu, rozdiel by bol približne štvrtina ceny navyše. Pri trojizbovom byte je to podobné. Rozdiel by bol tiež približne štvrtina ceny. A to je presne to, čo chcem, aby si klienti uvedomili. Keď dnes niekto sedí pol roka, rok alebo 2 roky so založenými rukami a stále čaká, že ceny klesnú, môže dopadnúť tak, že kúpi rovnaký byt oveľa drahšie. Nie preto, že by ho niekto oklamal, avšak preto, že jednoducho zmeškal správny čas. Aby to nebolo len teoretické, poďme si to ukázať na jednoduchom modelovom príklade. Povedzme, že kupujete starší dvojizbový byt s výmerou 55 m štvorcových. Ak by sme vychádzali z približnej úrovne trhu v januári 2024, tak pri dvojročnom raste o 24,4% sa dostávame k rozdielu rádovo v desiatkách tisíc eur.
Konkrétne v januári 2024 by vás byt stál 114 450 eur a v januári 2026 už 142 300 eur. To je rozdiel skoro 30 000 eur. Pri trojizbovom byte s výmerou napríklad 70 m2 je rozdiel ešte citeľnejší. A tu sa dostávam k jadru celej epizódy. Človek má často pocit, že keď počká, ušetrí. Na rastúcom trhu je to však často presne naopak. Čakaním sa cena bytu nezníži, naopak zvýši. A navyše si môže skomplikovať aj financovanie, pretože pri vyššej cene potrebujete väčšiu hypotéku, vyššie vlastné zdroje a často aj vyšší mesačný rozpočet. Dôležité je aj to, čo sa deje v pozadí. Národná banka Slovenska upozorňuje, že priestor na výrazne lacnejšie hypotéky je obmedzený. Realitná únia zase hovorí, že nálada na trhu zostáva pozitívna a nie je na obzore nič, čo by malo spôsobiť zásadný zlom smerom nadol. Dokonca pri hodnotení trhu uvádza, že riziko vzniku a prasknutia realitnej bubliny je dnes nižšie než v turbulentnom období pred pár rokmi. Inak povedané, dnešný rast nie je len nejaká hystéria. Je to rast, ktorý stojí na kombinácii sentimentu, dopytu a postupného znižovania tlaku z minulých rokov. Preto treba dávať veľký pozor na vetu: počkám ešte pár mesiacov, možno to bude lacnejšie. Môže byť, avšak rovnako to môže byť aj drahšie. A aktuálne čísla skôr hovoria, že druhý scenár je pravdepodobnejší. Možno si teraz niekto povie: dobre, však keď staršie dvojizbové byty v Žiline medzi januárom 2025 a januárom 2026 mierne klesli, tak na čo sa ponáhľať? A to je presne miesto, kde sa ukáže profesionalita pri čítaní trhu. Nestačí sa pozrieť na jedno číslo a vyhlásiť, že trh ide dole. Treba si pozrieť širší obraz. Pri dvojizbových bytoch v Žiline išlo podľa realitnej únie skôr o korekciu po veľmi silnom raste v predchádzajúcom období. Pri starších dvojizbových bytoch uvádza, že pokles v roku 2025 možno vnímať ako prirodzenú korekciu po prudkom raste o 28,6% v roku 2024. Pri novších dvojizbových bytoch v Žiline zas únia hovorí o korekcii po ešte výraznejšom raste o 41,6% v roku 2024. To znamená, že keď sa pozeráte len na posledných 12 mesiacov, môžete si urobiť chybný záver. Keď sa však pozriete na celé 2 roky, zrazu vidíte, že ceny sú stále výrazne vyššie než predtým. A toto je presne moment, kde vie realitný maklér klientovi ušetriť peniaze. Nie tým, že mu povie to, čo chce počuť, avšak tým, že mu povie pravdu na základe dát. Profesionál nemá fungovať ako niekto, kto len otvorí inzerát a povie: toto stojí toľko a toľko. Profesionál má vedieť čítať trend, vedieť rozlíšiť krátkodobú korekciu od dlhodobého rastu, vedieť klientovi vysvetliť, čo sa môže stať, ak sa bude rozhodovať príliš dlho. Pretože pri kúpe bytu nehrá rolu len samotná cena bytu. Hrá rolu aj financovanie, úrok, vlastné zdroje, konkurencia ďalších kupujúcich, konkurencia bytov v danej mikrolokalite a aj to, či sa trh posúva v prospech predávajúceho alebo kupujúceho. A realitná únia sama upozorňuje, že veľké zľavy pri kúpe nehnuteľností sú čoraz zriedkavejšie a kupujúci to budú mať s vyjednávaním čoraz ťažšie. Napríklad pri predaji už spomínaného dvojizbového bytu na sídlisku Solinky to bol jediný dvojizbový byt na tomto sídlisku a v tom čase. A teda nemal v rámci tejto mikrolokality žiadnu konkurenciu. A teda aj cena za meter štvorcový bola vyššia ako údaje z realitného barometra. Keby som to mal povedať úplne jednoducho, tak by som povedal toto. Ak dnes kupujete byt v Žiline, nerozhodujete sa len o tom, či kúpite teraz alebo o 3 mesiace. Vy sa rozhodujete aj o tom, či ten istý byt kúpite za dnešnú cenu alebo o tisíce eur drahšie. Pri trojizbových bytoch je to už dnes viditeľné úplne jasne. Medzi januárom 2025 a januárom 2026 narastla priemerná cena starších trojizbových bytov v Žiline z 2321 eur na 2789 eur za meter štvorcový. To je tak výrazný pohyb, že ho nemožno ignorovať. A pri dvojročnom pohľade je trend ešte zreteľnejší. Preto si myslím, že najväčšou chybou kupujúceho dnes nie je, že kúpi o mesiac skôr. Najväčšou chybou je, že sa bude
príliš dlho rozhodovať a dúfať, že trh mu daruje lacnejší byt. Trh vám nič nedaruje. Trh odmeňuje pripravených a trestá váhavých. Preto lepšie je byť pripravený, ako byť prekvapený. Na záver by som chcel povedať jednu dôležitú vec. Táto epizóda nemá v ľuďoch vyvolať paniku, nemá nikoho tlačiť do unáhleného nákupu, má však ukázať realitu. A realita je dnes taká, že v Žiline sa za posledné 2 roky ceny dvoj- a trojizbových bytov posunuli výrazne nahor. Kto sa rozhodoval rýchlejšie a má vedľa seba človeka, ktorý vedel čítať dáta, ten vedel ušetriť. Kto čakal príliš dlho, ten dnes často kupuje drahšie. Ak preto zvažujete kúpu bytu v Žiline a chcete vedieť, či kupujete za férovú cenu alebo či sa vám oplatí ešte chvíľu počkať, rád sa na to s vami pozriem individuálne. Nie pocitovo, avšak na základe dát, porovnania reality trhu, pretože práve v takýchto momentoch sa ukazuje, či je maklér len človek na otváranie dverí alebo profesionál, ktorý klientovi vie reálne ušetriť peniaze. Ďakujem, že ste venovali čas dnešnej epizóde podcastu Reality s Ernestom. Ak boli tieto informácie pre vás užitočné, dajte mi odber, aby vám neušli ďalšie časti. Ak poznáte niekoho, kto práve rieši kúpu bytu v Žiline a stále váha, pokojne mu túto epizódu pošlite. Možno mu ušetríte 1000 eur. Teším sa na budúce.